hostovi. Devi to bol viacej, Devi. Devu som strašne ľúbil, hej. Hej, veď som dal ešte zahrať 9. ročník, keď je odkázaný. Som mi dal zahrať pesničku, hej. Aj tu som miloval. Počúvaj, normálne došiel darček, to bolo nejaké plišové srdce, že I love you, tam bol list, ne, a Lukovičko to schovávalo jedno s druhým, neviem, či jeho sprostý brat, alebo kto to pozrel, a ty to poslal, a tvoj sprostý brat, alebo niekto sa pozrel, a že Pepino, že pre teba z lásky, a tak to Ja Lenu, Evu Šusterovú a Michelu, neviem, či to bola láska alebo kamarátstvo. Kamarátstvo, podľa mňa, ale Ja viem, to bolo, to ne, ja som to ešte povedal, akože ja som cítila, keby to bola láska, ale to není láska, to nebola láska. kamarátstvo, ja som si myslela, A všetci si myslela, že láska, lebo ale... vy ste boli spolu furt a ja som si myslel, že kamarátstvo spolu. Ty mal rád ako kamarátstvo, tak? A ide sa vlastne do Minče. No vieš čo, takú láskou, no, ďakujem pekne. Už nemá cigarety, Simona. Tak ale horva. Lázo, ideme domov, dopijem. Najväčšiu. Horva. Preverovaný. Tak vy, ne? A zase ma chceš. To ty čo, časy sa opakujú, víš? Ale tak som mal rád. Určite. Mal som ťa rád. Mal ťa rád. Keď si bola o meter menšia, ale nevadí. Hej, Tani som mal vždycky rád. Ona bola aspoň úprimná, víš? Povedala, čo na srdci, to na srdci. Ale dobre. Dobrá strana. Dneska ty kokos taký dobrý deň dopíš. Bože, to boli časy, no to To boli. boli 20 na bunky, všetci sme sa stretli. Ja už do takým šoplíkom otete najebaný, už vybavaný. Vyplvaný. A zás najebaný a zás vyplvaný. Tu za nami tam chodí. Ty pravdu snadláme. Tebe. Aj predo. Vybruje celá lavica. A ja ti bola. Ale nepili. Tak ale dobré, ale kto ti bola? Pol druhej. A ja hovorím, že kto ti bola? Pol druhej a 2 hodiny. Za 10 minút. Pádem, bože, však takto dlho som nebol som, ale chýba mi tá partia, fakt. Roman Ševčík, Potkán. Ale jak po piči bol, keď sme bol tiež stanovať, aj vtedy bol. A nebol, do medenie. Ten hlavu bol tu dostanu. A ja bol spadu. A ja skôle ty kokdá, že A Ivo počuť, s Vladom bol na stane. No. A oni furt vy vlastne furt jebali, furt No, zastančila. ale... A ja z Čopikom, lebo on strašne smedel po mne. Poviem, žebák, budeš prdeť, ale musím sa zabývať. To som najebal. Rozbalený pedel som v kuse, grgal som, dobal som. Dajme, čo tam Do pičonery. Koľa po piči bolo vtedy, že? Super. Vtedy bolo dobre. Treba dopakovať. Ale ty si ako ti hovoríš, že po tejto pesničke a na rumúnske a ty sa hojíš rozpýtať, ale ja som to už vybavila. Roman. Nie, ja som povedala, že rumúnske než vybaví. A tedy Herak. Nie, A neveríš tomu, že si napísal a vyjebem to za hodinu. Taký som. A to sa aj dám, jak si sa s tebou vypráva. Nemám rada, poslať Mánka. Alebo ideme pre drevo, ty kokos. Viete, dostanú, my sme sa stratili, neviem, kde sme, ty kokos, najebali, čo sa sme. A to taký piva sme šli. Dobre. Paráda. No, ja som povedala, že no, že zahraj teraz, lebo takú henče, do piče. 30 henče. Vtedy sme dobre veľa vypili, ty kokos. Ale dobre,
A Roman, ty kokos na zemi ležíš, Roman, čo ti je? Nechaj ma, troška sa pospať. Na polnej ceste, Viola. A na polnej ceste tam si ležal. Máme tam, no. Zabudol si si Áno, balónik. koľko prejde tápkou. Ja ten, ja... Kde máte malého, ty koho vláda? Ja tedy, ešte jedna to, že Roman zabudol si balóniky v stane. A myslíš, ja som došiel na hráču za spasom a za mnou že starky a ten kýč na bicykli. Ráno na bicykli do sebe. Chodí na ľavú stranu. Ja neviem. Podľa jeho